Ako prvý pán poslanec Jozef Pročko, nech sa páči, máte slovo. Pán Kočiš, absolútne s vami súhlasím. Je to neadresné, je to nepripravené, nekoncepčné, je to populizmus najvyššieho zrna. Určite si pamätáte, pán Kočiš, keď pred rokom v marci Deniska a Peťo mali na úrade vlády stretnutie a Peťo hovoril o opatreniach na koronavírus. Ak si to nepamätáte, tak ja vám to pripomeniem. A Peťo Pellegrini povedal pred briefingom, bude to drahé. A Deniska Saková povedala, no a čo, veď oni na to budú hľadať peniaze. Presne tento istý princíp používa Peťo, Deniska a celá tá partia na zbieranie populistických bodov aj v tomto prípade. Ja si nemyslím, že by tu v sále sedel jeden poslanec, ktorý by nechcel pridať rodinám. Ja si nemyslím, že by tu sedel niekto, kto by odoprel ľuďom, ktorí aj počas koronavírusu strádali. Ale toto, čo predvádza Smerohlas, je čistý populizmus, ktorý nemá s pomocou nič spoločné. A dnes sa tu už veľakrát opakovalo, že za 12 rokov pôsobenia vlády Smerohlasu táto vláda Smerohlasu nepomohla ľuďom, ale teraz, keď ako povedala Deniska, veď oni to zaplatia, tak budú rozdávať jedna radosť. Ďakujem. Ďalšiu faktickú poznámku má pripravenú pán poslanec Jan Herak. Máme tu pána poslanca Heraka? Nemáme. Stráca možnosť vystúpiť. Ako ďalší s faktickou poznámkou vystúpi pán poslanec Marek Ševčík. Nech sa páči. Pán poslanec Kočiš, vy ste povedali, že to podporujete a že podľa vás to nie je populistický návrh. Tak čo to teda je? Už tu povedal kolega Pročko, že ako reagovali, že bude to drahé. No a čo, veď oni na to budú hľadať peniaze. Tak to sú oni, takto fungujú. No a však si, už som to tu dneska spomínal, v 2018 zdvihli tie prídavky a zvýšenie príplatku k prídavku na dieťa o 23 centov sumárne. V 2019 Pellegrini to zdvíhal o 97 centov. V 2020 90 centov. Vtedy mal moc. Povedal, že keď bude mať moc, on tu spraví také harakiri a neviem čo všetko. A viete, čo to je tie harakiri všelijaké? To je 23 centov ročne za rok, teda 97 centov, 90 centov pridané deťom. No a hovorili ste o adresnosti, to ste vytkli, myslím. Tak tá adresnosť, áno, vy ste hovorili a zamerali ste sa na tých, ktorí, myslím, keď si dobre spomínam, nepracujú, tak, ale, a že oni to dostanú. No ale je tu ešte jedna skupina ľudí, ja neviem, pomery pána Pellegriniho, že či má deti, nemá deti, ale predstavme si takto bohatých ľudí. Takto bohatých ľudí, ktorí majú v Bratislave pod hradom 400 alebo 500 tisícový byt, úplne v pohode takto kúpený. Tak takýmto ľuďom treba tiež 300 eur na deti, akože jednorazový príspevok. Ja nechcem nikoho diskriminovať, ale my sa snažíme pomáhať adresne, cielene. A tú pomoc robíme, za celý rok sme to dokázali. Faktickou poznámkou teraz vystúpi pán poslanec Erik Tomáš. Nech sa páči. Pán kolega, ja už po tej obednej prestávke ani neviem, že či ste podporili alebo nepodporili ten náš návrh z tých faktických poznámok poslancov za Olano, pána Pročka a pána Ševčíka, pána Ševčíka, lebo jeden hovorí, že to bolo populistické, druhý, že nebolo populistické, takže ja neviem, či som sedel na tom istom bode alebo pri tej istej rozprave, ale ja som teda pochopil, že to podporujete, ale že samozrejme v tom druhom čítaní budete žiadať nejaký pozmeňujúci návrh, aby sa upravila adresnosť.
Ja ako jeden z navrhovateľov a predkladateľov zákona to vnímam ako opodstatnenú diskusiu. Otázka bude, že či sa nájde nejaké kritérium, ako to nastaviť, pretože z vládnutia máme skúsenosti, že nájsť nejaké kritérium a hranicu, kto ešte na to právo má, kto nemá, je veľmi náročné a citlivé a väčšinou to tú spoločnosť napokon rozdelí. Čiže asi toľko. To je samozrejme môj konkrétny návrh, že v druhom čítaní sa o tom určite môžeme porozprávať a keď prídeme na niečo racionálne, tak určite s tým budeme súhlasiť. Rovnaká požiadavka bola od Sme rodina. No a od Oľano už nečakať nič. Pán Ševčík tu neustále opakuje a verklikuje. Nevykrikuj tam, to prihlasa. Ja reagujem na pána Kočiša, že vraj my sme nič neurobili pre rodiny, to je niečo neuveriteľné. Takto klamať v priamom prenose, ja už to tu nebudem 500 krát opakovať, najmä s tým valorizáciou toho prídavku na dieťa, keď ich Matovič a spol. Nepodporili dvojnásobné navýšenie detského prídavku, tak to je fakt smiešné, je to smutné. Ale to, že nechcú tým rodinám dať, to je len ich svedomie. Pevne verím, že Sme rodina vydrží, lebo som počul, že sa strhla koaličná kríza kvôli tomu. Takže vydrží zajtra do 11. a hádam to, aspoň posunieme do druhého čítania a budeme sa rozprávať o tom, ako ďalej. Ďakujem pekne. Ďalšiu faktickú poznámku má pán poslanec Ondrej Jurica, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Ja to teda trochu zhrniem, keďže bola obednejšia prestávka a reagujem na môjho kolegu Kočiša. My to naozaj podporíme, tak aby to šlo ďalej, ale zároveň predtým, ako som si vyžiadal faktickú poznámku, sme hovorili s kolegom Tomášom o tom, že tam bude priestor na diskusiu a na hľadanie tej adresnosti, ktorú my považujeme za pomerne dôležitú a zároveň to považujeme za taký slabý moment tohto návrhu, ktorý je v poriadku a ktorý naozaj chceme podporiť, pretože tých ľudí na Slovensku je veľa, ktorým by takáto suma pomohla. Zároveň však nesmieme mlčať ani o tom, že sú momenty, kedy samotní občania to považujú za nie celkom spravodlivé a vyvážené. Takže ja som rád, že tu je ten priestor a že konštruktívne tu komunikujeme a jednáme normálne o predloženom návrhu zákona. Mrzí ma, a teraz mi odpustíte, že nebudem reagovať na kolegu Kočiša, ale mrzí ma, že skutočne pri každom bode... Reagujte na predrečníka. Pri každom bode sú tu jednoducho neustále poslanci vládnej koalície, ktorí vyrušujú a snažia sa to dehonestovať takým spôsobom, aký si Národná rada Slovenskej republiky nezaslúži. Ospravedlňujem sa, pán predsedajúci, musel som to povedať. Ďakujem pekne. Na faktické poznámky bude reagovať pán poslanec Eduard Kočiš. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Pán kolega Pročko, ja som naozaj nepovedal, že tento zákon považujem za nejako populistický, alebo nedaj Bože, ekonomicko-populistický, alebo nekoncepčný. To som naozaj nepovedal. Ja som tomuto návrhu zákona vyčítal len určitú chýbajúcu adresnosť, ktorá mi v tomto návrhu zákona naozaj chýba, čiže vôbec sa nemusíme baviť o nekoncepčnosti alebo populizme. Jednoducho je to snaha strany Hlas týmto jednorazovým príspevkom pomôcť prekonať rodinám určitú vzniknutú pandemickú situáciu, či už je to kompenzácia straty príjmu alebo kompenzácia nejakého zvýšeného nákladu na prostriedky spojené s výučbou detí prostredníctvom domáceho vyučovania. Čiže nákup nejakých prostriedkov, či už výpočtové techniky, alebo zvýšených nejakých nákladov za internetové pripojenie. Čiže neveľmi sme sa asi pochopili, no ale to mne vôbec nevadí. Pán kolega Ševčík, vôbec nepovažujem za pravdivé, že strana Smer v minulom volebnom období sa nestarala nejakým spôsobom o rodiny alebo o rodiny s deťmi. Politickú situáciu sledujem dlhé roky a naozaj si myslím, že strana Smer mala práve v podobe pána exministra Richtera veľmi blízko k tejto sociálnej problematike a vždy sa snažil pracovať koncepčne a transparentne. Čiže takéto tvrdenie nie je príliš na mieste. Pán kolega Tomáš, tak ako ste správne poznamenal, áno, vieme určite nájsť nejakú adresnosť, nejakú opodstatnenosť vášho návrhu zákona v druhom čítaní.
takže neobávam sa toho, aby sme nejaký rozumný návrh nenašli. Ondrikovi Ďuricovi ďakujem za podporu, za ozrejmenie vecí, ktoré dal na pravú mieru. A ja naozaj súhlasím, je ťažké nájsť určité kompromisy, ale musíme sa o to pokúsiť. Ďakujem. Toto bol posledný príspevok vo všeobecnej rozprave. Teraz vyhlasujem všeobecnú rozpravu za skončenú.